Každý vlasový folikul funguje v 3 fázach. Rast, prechod a oddych. To znamená, že jedno ošetrenie v našom trichologickom salóne nestačí, pretože nezasiahne všetky fázy naraz. Aj keby 10 folikulov aktivujeme dnes, ďalších 20 sa nachádza v inej fáze. Takže pravidelné návštevy a trichologické procedúry sú nastavené na cykloch. Keď klientka chodí pravidelne, robíme stabilizáciu mazových žliaz, zníženie zápalu a aktiváciu mikrocirkulácie v čase, keď folikul reaguje. To je dôvod, prečo klientky vidia zmenu už po 60 dňoch. Mazová žľaza sa totiž reguluje v 21-dňových cykloch. Zápal vlasovej pokožky a folikulov sa teda dajú znížiť iba opakovanými zásahmi. To isté platí aj pri aktivácii rastu vlasov. Pokiaľ aktivujeme pár vlasových folikulov, iné sa nachádzajú v inej fáze. Tým pádom potrebujeme opakované zásahy, aby sme v kratšom čase zasiahli čo najviac folikulov. Pokiaľ chcete vidieť čo najrýchlejšie a najlepšie výsledky, najdôležitejšou vecou pri starostlivosti o vlasovú pokožku a vlasy je hlavne pravidelnosť.